No, a teraz ideme k hlavnému bodu nášho programu. Hovorí sa o ňom, že na obed jedáva až 2 chody. Povráva sa, že so Siso Sklovskou a Andreou Verešovou nikdy nebol v jednej sprche. A počuli sme o ňom, že v občianskom preukaze si nosí vlastnú fotografiu. Dámy a páni, Michal Horecký. Takže, Michal, vítaj. Vieš, na akú akciu sme si ťa sem zavolali? Tuším. A čo si s tým uzrozumený, že čo asi na tebe budeme páchať? Musím. Dobre. A kedy naposledy si poplakal? Tak ak ma rozplačeš dneska večer, tak sa poteším ešte viac. Dobre. Challenge accepted. Dobre. Takže ja už ťa prestanem trápiť otázkami. Tu je moja óda na tvoj talent a tvorbu. Bez obav možno povedať, že Michal Horecký je výnimočná osobnosť plná rozporov. Tak napríklad povedať v intelektuálnych kruhoch, že ste od neho nič nečítali, je obrovské fópa. Predsa len je najvýraznejšou osobnosťou našej súčasnej literatúry a to napriek tomu, že napísal len tretinové množstvo kníh ako Gustav Murín. Na druhej strane ďaleko väčší fail je povedať, že ste od Horeckého čítali úplne všetko. To by znamenalo, že sa vám jeho tvorba úprimne páči. Čo znamená, že nemáte vkus. Čiže keď Horeckému vyjde nová kniha, v pokaviarniach prebiehajú nasledujúce rozhovory. Čítal si Horeckého? No jasné. A čo hovoríš na tú poslednú knihu? Ja aj takto som nečítal. Ja len lovcov a zberačov. Malo to pekné momenty. No, to som počul. Ja som zase čítal len to prvé vydanie Silného pocitu čistoty. To bolo super, ale potom som si kúpil plíža hrozná kokotina. Ale rozborilo by to dobre na trel, čo? No, ty kakas. No a tento postoj má zaujímavé príčiny. Tak predovšetkým v osobnosti autora. Povedané presnejšie, čo je kurva Horecký za spisovateľa? Vo farebných svetričkoch chodí, fancy kaviarne s frapeskom obráža a o kabelkách Louis Vuitton vie viac, jak moja manželka. To nie je spisovateľ pre túto krajinu. Poriadny slovenský spisovateľ je lyrický kurevník ako Dominik Tatarka. Je to rozorvaná duša, ktorá mláti svoju manželku a napokon sa obesí na reťazi z bicykla ako Rudo Sloboda. A keď už nič iné, tak za mladí aspoň vexluje a stráži parkovisko ako Pišťanek. No a čo Horecký? Jeden čas sme mohli dúfať, že je aspoň homosexuál. Ale vraj má ženu a dieťa. Ale nebije ich. Ja by som toho homosexuála ešte nechal tak v zálohe. No a potom sú tie jeho literárne postavy. Slovenská próza má byť o rídzich zemitých ľuďoch práce, ktorých život skresal v nepoddajnú žulu ako hronského maka. O ťažkom chlebe, mozoloch, znojí, porobe, krávka posledná umrie, žena má suchoty, dedo kokot zožral zmrznuté víno aj s šrepmi. Alebo aspoň o hovedách z dediny, ktorí bez lásky preťahujú mestské kurvy ako Pišťankov, Rác a Dvonč. Horeckého postavy neondia. Sú to všelijako vysoko postavené ciciny, ktoré stavajú hypermarkety a organizujú obrie dance party. A keď už je to človek z ľudu, tak je závislý na porne a sitcomoch a furt má nejaké stresy a úzkosti. A čo už je toto za literatúru, keď rieši to, v čom žijeme? Áno, spisovateľ by mal byť svedomím národa, ale tak nejak do minulosti. Ja nechcem vedieť, čo som za chuja teraz, keď mám 30. Bola nádej. Mohli sme sa tváriť, že sa nič také ako eskorta nestalo. Bohužiaľ, všimli si ho v zahraničí, preložili ho a už to neututleme. A čo je ešte horšie? Keď sa bude písať učebnica literatúry pre základné školy, budú tam musieť byť nie len rázusové modlitbičky a tajovského macimlieče, ale ako prchký aniel Rozboriel predpovedal aj tuto sediaci za života klasik.
Nechcem sa dožiť tej chvíle, kedy moje dieťa príde so zoznamom povinnej literatúry pre prvý stupeň a nejaké jelito v pedagogickom ústave tam podľa názvu drblo plyš. Čo potom tie literárne denníčky? Román je o ujovi, ktorý veľa pozerá na sexuálne video a nevie s tým prestať. Keď vypnú prúd, odíde do cudziny a potom sa stane slávnym fotografom. Potom sa frajeri so ženami, ale nezoberú sa. Je smutný. Autor tým chcel povedať, že život je ťažký. Pre tých z vás, ktorí ste ešte nemali to potešenie čítať nič z Michalovho diela, pokúsim sa jeho tvorbu popísať v niekoľkých bodoch. Prvý. Hovorecký píše veľmi dobré poviedky, niektoré z nich vynikajúce, ale aby som ho len nechválil, napísal aj 4 romány. Tie sa vyznačujú optimalizovaním deja. Pričom optimalizovaným dejom mám na mysli to, čo sa stane, keď vám účtovnička optimalizuje dane. Je toho menej. Z jeho románovej tvorby sa kvalitatívne vymýká len jeden z posledných, a to Homo sapiens. Ďalej, špecifikom hovoreckého diela je záver. Pri maratóne zvykne bežec v cieľovej rovinke zo seba vydať maximum. Podobne písateľ románu chystá grandiózne rozuzlenie. Michal naopak rozuzlenie odkladá do poslednej chvíle a ono napokon niekedy vlastne ani nepríde. Ako čitateľ z toho mám silný pocit neistoty, či som náhodou nekúpil chybné vydanie, ale nie, aj sused má 320 strán. Po tretie, hovoreckému literárna kritika skoro pri každom diele vyčíta nedostatok dialógov. Za seba musím povedať, že vždy, keď som na nejaký dialog narazil, bol som Michalovi vďačný. Je to hrdina, lebo radšej na seba nechá hen tak kýdať kritikov, než by čitateľa vystavil hen takým dialogom. Ak by ste sa teda pýtali, či sa jeho knihy vôbec oplatí čítať, odpoveď je jasná. A hej! Neobjímu vás ako Vonnegut, nedojmú vás ako Sarojan, ale dejú sa tu a teraz a sú dôležitým kúskom literárnej mozaiky toho, v akom svete sa nachádzame. Kým literárne kvality jeho diela môžu byť predmetom diskusie, a hádam aj právom, to, čo diskusiu neznesie, je jeho prínos do našej spoločenskej klímy. Mať na Slovensku spisovateľa, ktorý sa netvári ako popoluška a rád sa stretne so svojimi čitateľmi, to je skvelé. Mať na Slovensku intelektuála, ateistu a humanistu, ktorý sa nehanbí ozvať sa, kedykoľvek sa deje niečo v rozpore s dobrými moresmi, robí z tejto krajiny lepšie miesto pre život. Mať na Slovensku človeka, ktorý nešanuje čas a peniaze a chodí za deťmi po školách rozprávať sa o knižkách, tak to je na Pribinov kríž. Ale žiaľ Bohu, ale niekedy chvala Bohu, ale teraz je to žiaľ Bohu, že náš prezident číta maximálne SMS-ky od Trubača. Keď sa teda proroctvo plačka Vilka o mieste v učebniciach naozaj vyplní, malo by v Michalovom životopise stáť, že bol, lebo je, Matejom Hrebenom 21. storočia. Dámy a páni, Michal Hovorecký. No a k mikrofónu teraz pozývam ďalšieho roastera, ktorého umelecký pseudonym je Šoko, lebo Juraj Tabaček jeho 3 slabiky dlhšie, než si dokáže zapamätať.